Kde to som? Kde to som? Pani, upokojte sa, prosím. Naozaj, upokojte sa. Ľahnite si a snažte sa nerozprávať. Nie, nie, kto ste, prosím? Som váš lekár. Upokojte sa, prosím. Nechajte ma samých, prosím. Môj lekár? Áno, áno. A čo sa vlastne stalo, Vary, som chorá? Len sa nerozčulujte. Pani, prosím vás, mali ste nehodu. Mala som nehodu? Áno, mali ste nehodu. A kedy to bolo? Pred vyše mesiacom. Odvtedy ste boli v bezvedomí. Som veľmi rád, že ste sa prebrali. Viete, mysleli sme si, že sa nám to nepodarí. Pri nehode ste stratili všetky vaše doklady a nič o vás nevieme. Ja sa volám Esteba. A vaše meno? Ja sa volám... Ja som... Neviem si spomenúť. Neviem. Na nič sa nepamätám. Ja sa nepamätám. S Pablom a Rosario je to vážne, nie? Neviem. Ale ja viem. Nevieš, prečo... Prečo to zapiera? Pablo to zapiera? Nie, Rosario, Zlatko. Vravím ti to ako žena. Keď žena niečo zapiera, niečo sa deje. Samozrejme, že mi chcela nahovoriť, že sú iba priatelia. V Uruguayi jej to možno niekto verí, ale tu nikto. Neviem, fakt neviem. Čo je, veď ty ma vôbec nevnímaš. A? Nezaujíma ťa to, nepočúvaš ma. No tak konečne si pochopila, že myslím na niečo celkom iné. No poď. A na čo myslíš? Na to jediné, na čo muži stále myslia. Na čo? Na futbal? Nie. Je to hra, ktorá sa hrá vo dvojici. No, čo je? Bruno? Čo ti je? Nie, to nič, len sa mi trochu zakrútila hlava. Ale je to preč. Už je dobré. Si si istý? Áno, som v poriadku. Reinaldo, to je ale veľké prekvapenie. Vôbec som ťa nečakala. Nie, ja som ti dlžný ospravedlnenie za to minulé. Vtedy, keď som prišiel na večeru a stretol som sa s Dolores, tým doprovodom z geriatrie, čo bol s ňou. No, neviem. Čo myslíš, nebolo by lepšie, keby sa človek stiahol, keď už zostarne? Chceš vedieť, čo rozprával pred sudcom, keď sme sa rozvádzali? Že sa so mnou rozchádza, lebo som nemožná. A môj zmysel života je maskovať pneumatiky a vrásky. Čo na to povieš? Je pravda, že minule sme tu s Dolores predviedli riadne divadlo. Prosím ťa o prepáčenie. Ale prosím ťa, Reinaldo, s tým si nerob starosti. Veď ja vás oboch až príliš dobre poznám a je mi jasné, že si musíte ešte všeličo vyriešiť. Už mám všetkého akurát dosť. Radšej nech do mňa nezapára, lebo za seba neručím, naozaj. Preboha! No čo je, Bernarda, čo ti je? Nič nie je. Iba pod chvíľou ma zaboli v krížoch, ale tu nič nie je naozaj. Nie je to nič vážne. Ak chceš, môžem ti odporučiť skvelého traumatológa. Je to môj dobrý priateľ. Preboha, veď si ešte pomyslí, že som stará, odpísaná ženská. Nie, ja mám lekára, ale nemám odvahu k nemu ísť. Musela by som ostať na klinike a behať od očného k zubárovi a ku gynekologovi. Jasné, určite nie je ľahké byť stále očarujúca, udržiavať sa vo forme ako ty. Ďakujem. Čo ti je, Bernarda, znepokojuješ ma? Čo ti je, čo sa stalo? Nič, bola som na pedikúre, mali ma ošetriť, ale oni mi celkom zničili prsty. Všetkých 10 prstov ma boli, no je to smola, no. A to ťa bolia aj vtedy, keď si prekrížiš nohy? Áno, veď vidíš, no nie je to zvláštne? Naozaj zvláštne. Áno. Keď sa mu náhodou znepáčiš, určite ti povie, že si jedna stará, tučná strega. Môžem ti položiť jednu otázočku? Áno. Bolí ťa to natoľko, že by si nemohla prijať moje pozvanie? Pozvanie? Mhm. Aké pozvanie? Chcem ťa pozvať na večeru. Je pravda, že po tej katastrofe minule sa cítim byť tvojim dlžníkom. Samozrejme, pozývam ja. Rozumieš? Ak prijmem okamžite, bude to vyzerať hlúpo. A ak odmietnem, budem vyzerať ako odpísaná starena. Čo mám robiť? Naučte sa myslieť pozitívne. Je dobré využiť takú príležitosť. Nie, to nemôžem. Som predsa seriózna žena. No, tak čo? Prijímaš? Áno, prečo nie?
Fantastické. Na zdravie. Otec? Áno. Čo robíš? Nemám chvíľu zostať pri kase? Nie, prečo? Pozri, Angela tam s tvojim priateľom Tripolim popíjajú čaj. Choď si ich skontrolovať. Neviem prečo, čo som policajt? Nie, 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 ale určite nie si nadšený, ak ti súpy krúžia okolo tvojej netere. Máš pravdu, Angelitu mám rád ako vlastnú, ale ten Tripoli je dobrý chlapec, alebo myslíš na to isté, čo ja? Nerozumiem, o čom to hovoríš? Nezdá sa ti, že ju ten frajer príliš obletuje, čo? Mne sa zdá, že pre neho je zaujímavé všetko, čo nosí sukne. No vieš, že som ho minule nachytal, ako odváža Silvanu a teraz sa krúti okolo Angely. Neviem, ale zdá sa mi, že on si to rád rozohráva na všetky strany, ale je možné, že nie, je to nie, len nie, nie, máš pravdu, máš pravdu. Videl som, ako sa s láskou pozerá na Elenu a vyškiera sa na ňu. A na Losinom mieste by som si dával pozor, lebo sa mi zdá, že každú chvíľu je rád na nej. Nie, nie, to preháňaš. Áno, nie, môžeš nie, mi veriť. Ale pre istotu sa na ňo veľmi nepozeraj, lebo si jediný, na ktorého ešte nedošlo. Mám dojem, že nemá žiadne mantinely. Čo nepovieš? Ja viem, čo je s ním. Moje srdce za ním pláče. Vstupte. Prepáčte. Čo máte, pane? Vyzerá to, že vás už navštívila jar. Páči sa vám, to bude koberček. Prosím, ak chcete, môžem vám ho darovať. Nie, nie, ďakujem. Prišiel som vám povedať, že budeme hodnotiť vaše pôsobenie v tomto dome. O, to mi nehovorte. Vaša teta ma určite vyrazí, ak neprejdem. Čože? Ako ste počuli? Nie je nejaká možnosť, aby som pri tej skúške obstála. Nevyhadzujte ma, potrebujem prácu. Len si nerobte starosti, veď vás nikto nevyhadzuje. Teta Bernarda sa len tak predvádza. Vždy na každého vrčí. Rosario, prosím vás. Viete, ja keď mám nejakú skúšku, som príšerne nervózna. Už od malička, keď som mala ísť na nejakú skúšku, odišiel mi hlas. Celá som sa vyhádzala na tvári a začali mi padať vlasy. A neskôr sa mi začali kývať aj zuby. Lautaro, ten je proti mne úplne pokojný. Budete tam? Pravda, že budem. Aj keď Bernarda vás bude skúšať sama. Ničiť, chceli ste povedať. Rosario, nebuďte taká uštipačná. Človek s takým životopisom má predsa všetky šance uchytiť sa aj v lepšom dome, ako je ten náš. Mm. A kedy bude tá poprava? Teda chcem povedať hodnotenie. O niekoľko dní, ako to vidíte? Nie, áno, zle. Môžem si vybrať deň? Nič to nebude, nerobte si starosti. Chceme si len pohovoriť. No, tak to dúfam. Nebojte sa. Dobrú noc, Rosario. Dobrú ako preko. Teraz, keď si zjedol všetky sušienky, nebudeš večerať. Nepreháňaj to. Máš akýsi materinský komplex. Materinský aj otcovský, to vieš. Niekedy ani neviem, za koho sa mám prezliecť. Ale robíš to dobre. Už z diaľky vidno, že tvoja dcéra je slušná a milá. Naozaj? Ďakujem. Dobre mi padne, keď niekto vidí, že nie som až taká zlá matka, ako si aká myslím. Aká zlá matka? O čom to hovoríš, prosím ťa? A čo ty? Veď o tebe nič neviem. Čo už ja? Nezaujímavý príbeh, len taký čajový odvar. Aspoň niečo mi povedz. Nemám čo rozprávať. Lopotil som sa v strojníckej dielni, až kým ju jedného dňa nezatvorili a ja som zostal bez práce. A čo deti? Nie, nikdy som sa neoženil. Párkrát som sa zamiloval. S jednou som žil 4,5 roka. Ale skončilo sa to zle. V akom zmysle zle? Prepáč, to nie je vhodná otázka. Ach, nie, prosím ťa. Nedopadol som tak ako prvý, ani ako posledný. Jedného dňa som prišiel skôr domov a chcel som ju prekvapiť. Ale nakoniec ona prekvapila mňa. To naozaj? Nie. Našiel som ju v posteli s iným. Ach, chuť, ja viem si predstaviť, ako si trpel. Áno, ale to by ma tak neranilo, keby ten dotyčný nebol môj brat. Čo? To je predsa hrozné. Martin, môj starší brat. Oh, veď to je úplne strašné. Ale čas letí. Zarozprávali sme sa a už je tma. Prepáč, ak som ťa veľmi otravovala. Ale prosím ťa, bolo to fantastické. Dobre. Môžeme si to zopakovať. Áno, jasné, bylinky sú lacné, za rozhovor sa neplatí, takže... Vstúpte. Poďte, Rosario, poďte. Pozrite sa, čo som vám priniesla. Určite sa vám tu zíde. Nie, nie, ďakujem. Nie je to môj štýl. Nehodí sa ráno mi. Vám dobre padne postaviť sa na to. Ďakujem.
Viete... Čo prosím? Mám nejaké problémy s tým hodnotením. Nie, že by mi to robilo starosti, ale viete... Dobre, v čom je problém? Nemám potuchy, o čom to bude. Chcem vedieť, či tam budú otázky z dejín umenia, geometrie, zemepisu, zvárenia. Pre guvernantku je dôležité, aby vedela robiť s textilom. Nie, ja o tom nič neviem, ale prečo sa neopýtate Bernardy? Lebo tá by ma vykopla. Prepáčte. Prosím? Nie, nie. Je taký jarný. Prosím. Ahoj, Pablo. Áno, počkaj sekundu. Odovzdám ti ju. Čau. Pablo a Rospide. Áno. Ahoj. Ahoj, cmúčko. Ako sa máš? Omdlievam. Umieram. Neviem, či ťa tvoj šéf zavaluje prácou ako mňa, ale... Ja som len teraz skončil, v tejto chvíli. Chúďa, bež rýchlo domov, daj si horúcu sprchu a zalez do postielky. Zajtra svitne nový deň. Prestan s postielkou. Čo za postielka? Veď večer sa iba začína. Nechceš ísť na večeru? Poznám veľmi intimnú reštauráciu, kde podávajú afrodiziacké jedlá. Nie, nemôžem. Okrem toho africké jedla nemám rada. Jím len normálne. A ty si ale roztomila. A vlastne prečo nemôžeš? Pripravujem sa na skúšku a musím veľa študovať. Študovať môžeš neskôr. Na večer jame sa a rýchlo ťa odprevadím domov. Nie, ďakujem. Som celkom posadnutá štúdiom. Nemôžem to nechať tak. Strašná ženská, strašná ženská. Ale je to normálne, nie? Čím viac vzdoruješ, tým viac sa mi páčiš. Určite sa nedáš prehovoriť? Dnes večer nie. Zlomila si mi srdce. Za to ty si mi spríjemnil večer. Celý deň som na teba myslela a nič, ani raz si nezavolal. Čože? To určite nemyslíš vážne. Však to sa mi asi len sníva, Rosario. Môj úbohý hlas ti spríjemnil večer? Ty si si prijala, aby som zavolal? Áno, presne tak. Ale veď mi to nehovor tak z ničoho nič. Mohlo by mi puknúť srdce z pretlaku emócií a polícia by ťa mohla obviniť z vraždy. Nerob si starosti, som na to zvyknutá. Každopádne ti ďakujem. Hlavne za to, že si zavolal, za to ti posílam velikánsku pusinku. A ja ešte väčšiu len pre teba. Čau. Ten Pablito, Pablito, miláčik môj zlatý. Už vás nebudem otravovať. Dobrú noc. Dobrú noc. Posledný tanier, vďaka Bohu. Posledná masnota, to bol zase deň, Jelena. A kiež by ich bolo takýchto čo najviac, ale aj pospať si nezaškodí. Tak ja už letím, nechcem, aby mi ušiel posledný autobus. Takže zajtra sa uvidíme. Čau, uvidíme sa zajtra. Posledný autobus. To môže rozprávať iným. Odchádza skôr ako my, aby sme ju nevideli nastupovať do auta, ktoré ju už čaká na rohu. No a čo, Lenu nechaj. Veď nechodí každý večer s iným. Či s iným, alebo s tým istým, to ja už neviem, ale som si istá, že nás dnes zase pekne klamala s tou svojou verejnou dopravou. Čo tak zízaš? Lebo viem, čo ti je, preto sa pozerám. Mne vôbec nič nie je. Prosím ťa, Elena, veľmi dobre viem, že ti dodnes leží v žalúdku, že minule Francisco zrušil to kino kvôli oslave Silvaniných narodenín. To ťa žerie. Kde ty berieš tie nezmysly? To tu vedia všetci, Elena. Vedia, že máš záujem o Dona Francisca. A že si nabrúsená na Silvanu, pretože si myslíš, že jemu sa páči ona. Je to tak? Veď tebe straší vo veži. Nie, nikde mi nestraší, Elena. To len ty tu všetko komplikuješ a zamotávaš. Ja že niečo zamotávam, ja? Áno, ty všetko zamotávaš. Tak dobre. Som žiarlivá, a čo? Aký je v tom problém? Obdivujem Franciska. A to nie od dnešného dňa, ani od včerajška, dokonca ani od predvčerajška. A nemýliš sa, že som poriadne nahnevaná, že nešiel so mnou do toho kina, ale oslavoval s tou na nič hodnou strigou jej narodeniny a pripíjal si a tancoval a... No, tak ja už nič nevravím, nič. Máš pravdu, Elena, len daj dolu ten nôž, lebo sa ti raz, dva podarí niekoho ním zaklať. Nie, ty sa ma nemusíš báť. Tá, ktorá by sa mala báť, už odišla. To sa môže stať len mne. Lebo som somár, obyčajný kretén. Mal som jej to dať a hotovo. Čo je s tebou?
Nechaj ma, som naštvaný. Samčo, poviem ti, kto ti to ukradol. Sľúbiš mi, že mu nič neurobíš, ani to nebude žalovať Kate, hej? Vieš, kto to bol? Áno. Tak to vysyp. Najprv mi sľúb, že mu nič neurobíš, lebo ti to nepoviem. Tak hovor, hovor, sľubujem ti to, len už hovor. Ukáž, ale dodržíš slovo. Tak už konečne hovor, lebo zbijem teba. Čo je? Tu máš. Ale veď to je tvoj ruksak. Áno, jediný, ktorý si neprezrel. Nedovolil som ti ho prezrieť, lebo v ňom bola tá retiazka. No počkaj. Áno, áno, zobral som ti ju, aby som ťa naštval. Večer som ti ju chcel vrátiť, vážne. Ty si ale hlupák, vedel si veľmi dobre, že ju hľadám. Neurobíš, tak musíš dodržať slovo. Ty nič neurobím, len ťa roztrhnem ako takú žabu. Hej, hej, prestaň, pomôcť, sestrička. Už ti vytrhám. Malé deti sa nemajú byť, som menší, nevidíš? Si obyčajný tupec, hlavu máš len na parádu. Jedine na to, aby si na ňu narazil tú zafúľanú čiapku. Len pozri, ty idiot, ako si zničil ten obal. Nerob si starosti, tá sliepka si obal všímať nebude. Prepáč? O akej sliepke to hovoríš? Len sa nerob, je to predsa pre tú pipku. Prestaň už tárať, prosím ťa, lebo ťa vážne zmlátim. Sám si povedal, že sa ti páči, alebo nie? To nie je pravda, ja som to nikdy nepovedal. Ale veď tá baba je dobrá, tak čo máš za problém? Páči sa ti, no? No áno, páči sa mi Josefina Moráviová. A čo? Tá reťazka bola pre ňu. Neotravuj. A pamätaj si, ak otvoríš zobák, prerazím ťa. A myslím to úplne vážne, áno? Ahoj. Ahoj. Veľmi meškám? Nie, nie, v poriadku. Ako sa máš? Som unavená. Ideš zďaleka? Nie, mal som robotu tu nedaleko. Chodívaš sem často? Prepáč, ty tu bývaš. A preto pracuješ v tejto štvrti? Ako by som to... Nie, bývam dosť ďaleko, ale v tejto štvrti je viac práce. A je tu pekne. Veľmi pekne. Mám v úmysle sa sem presťahovať. Prečo? Tam u vás nie je pekne? Ale áno, ujde to. Ale k tejto štvrti ma niečo veľmi priťahuje. Vážne? Áno. A čo? Jedna krásna žena. Cérenka moja kačora, keby som ti tak mohol porozprávať, čo sa so mnou deje. Neberieme to ako si prirýchlo? Veď som ešte ani nenaštartoval. A čo ty? Čo máš v úmysle? Ja by som išiel k tebe domov. Povedala si, že žiješ sama. Ale veď ty si ma pôvodne pozval na nejaké dobré jedlo. Máš pravdu, máš pravdu. Viem, čo urobíme. Áno? Cestou nakúpime nejaké jedlo. Áno. Pôjdeme k tebe domov a tam sa pokojne najeme. Môže byť. Ale ani náhodou si nemyslíš, že tam zostaneš až do rána. Nie, jediné, čo nemám v úmysle robiť túto noc, je spať. Bytu. Hej, Bytu. Zobuď sa, nespí. Čo sa deje? Chcem sa ťa opýtať na tú retiazku, pamätáš? Pre ten obal si nerob starosti. Daj to v škatulke, to je jedno. Pravím ti, vstávaj, o to nejde. Počúvaj ma. Neviem, či jej ju mám dať, alebo nie. A nechcem vyzerať ako hlúpak. Zobudil si ma len pre takú hlúposť. Áno, veď ty si môj najlepší kamarát, tak koho sa mám spýtať? Daj jej ju, správaj sa ako chlap, takým darčekom ju úplne dorazíš. Neviem, si istý? Ona je zvyknutá dostávať drahé darčeky. Áno, drahé, lebo ich nekupujú za pár šupiek ako chudáci. Ale musí oceniť aj nápad. Posluchni krpatého. Ja viem toho o babách naozaj dosť.
si dnes zas urobila peknú somarinu. Jediné, čo si tým dosiahla, sú ďalšie problémy. Ale čo? To s tým vôbec nesúvisí. Nebuď taký odporný. Predstieram, že Pablito je môj frajer. A ostatní prestanú doliezať. A to si neuvedomila, že tvoj Pablito je väčší tlčúba ako Čečilo, otravnejší ako Bernarda a boskáva sa ešte horšie ako psi, čo sa potulujú po parku? To ma nezaujíma. Nechcem, aby ma boskával. To je len cirkus na uvoľnenie. No, jediný spôsob uvoľnenia a oslobodenia by bol taký, že by sme ešte dnes večer odišli do Uruguaja a odtiaľ do Brazílie a odtiaľ do východnej Európy. No a odtiaľ rovno na mesiac. Pretože ak nedokážeme, že som nevinná, budú ma hľadať ešte aj v Burundi. Nebuď pesimista, doteraz sa nám darilo unikať. Mám pocit, že si už zabudla, že v nemocnici ťa ten macher skoro dolapil. Nezabudla som. Ani mi to nepripomínaj. Čo to asi mohlo byť za borca? No trikrát hádaj. No kto asi? Nejaký paparazzi. Niekedy sa už hanbím, že som tvoje špinavé svedomie. Viem, že to bol Fízel, ale mňa zaujíma, odkiaľ prišiel. Tvoj otec a aj tvoj frajer vedia veľmi dobre, že žiješ. A asi ťa bonzli oni. Nie, to si nemyslím. Lebo vtedy, keď som spadla do rieky, sa nasmrť preľakli a určite by nemali chuť v tom pokračovať. No ale ešte niekto iný musí vedieť, že žiješ. A ten ťa hľadá. Ak to nie je policajt, môže to byť ešte horšie. Nenaháňa ti toto všetko strach? Strach? Mám z toho hrôzu. Ja ťa nedám. Santiago! Čo je? Pohyb, chlapče, daj si dvojitú kávu z obúca, pomôž mi trochu. Dostanem prúh z toľkého dvíhania, skladania. Nechaj to tak, ja sa o to postaram. Ak by som čakal na teba, všetci by museli obetovať na zemi, prosím ťa. Čo je s tou Silvanou? Dúfam, že sa jej niečo nestalo, nie? Veľa kriku pre nič, mešká len pár minút. Asi jej ušiel autobus, nerob z toho vedu, prosím ťa. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrú noc. Prepáčte, že idem neskoro, ale nešiel mi autobus. Áno. Mal si pravdu, nešiel jej autobus. Taký autobus, dlho bola hore, pozri ako vyzerá. Určite preflámovala celú noc a dala si do nosa. Čo to rozprávaš? Počuj, nesmieš o dievčati takto zmiešť. To je zo závisti, bolo by dobré vedieť, kto je tou obeťou. Takže nič nepovedala, už asi nepovie. Ale áno, hovoril som s ňou, ale stratila pamäť. Určite to bude dôsledok toho zranenia, ktoré prekonala. Absolútne nič si nepamätá. O, pre Boha, už len to nám teraz chýbalo. To znamená, že bude ďalší mesiac spať? Nie to v žiadnom prípade, dal som jej iba nejaké upokojujúce prostriedky. Mohli by ste byť konkrétni? Dostane sa z toho, alebo nie? Áno, veď už je mimo ohrozenia života. Teraz už len musíme vyčkať, ako sa vyvinie jej obraz pamäte. Určite je to len otázka času, kým sa z toho dostane. Hovoríte otázka času, to mi nič nehovorí. Koľko je podľa vášho názoru bude trvať, kým sa z toho dostane? Nie, to vám nepoviem. Pokojne to môže byť hodiny, dni alebo aj mesiace. Ale môže sa aj stať, že sa jej pamäť nikdy nevráti. Prosíme, neodchádzajte. Príbeh pokračuje ďalej. Ide mi to už na nervy. Nikdy nič nedá do poriadku. Hej, čo sa to tu robí? Prosím ťa, čo to stváraš? Čo za rámus? Mne nič nevyčítaj. Ja som vždy pripravená urobiť si svoju prácu. Výčitky smeruj na inú, rozumieš? Neviem, čo tým chceš povedať vlastne. Ale áno, ty dobre vieš, o čom hovorím. Prosím ťa, zasa tá Silvana, čo je to s tebou? So mnou nič, ja som naopak úplne v poriadku. Ak si sa zle vyspala, neprenášaj to do roboty, áno? Pardon, ale keď hentá prežila super noc, nech to neťahá do roboty. Ale zabúda na všetky jedlá, čo je pripravím a na všetko sa stokrát vypituje. No, som unavený z tých vašich každodenných hádov so Silvanou. No vidíš, no. Hej, čo sa stalo? Ale je tu bordel a človek sa o všetko podkýna. No teda. Haló. Ešte aj telefonicky ma budú dnes otravovať. Francisco Guerrero? Áno, prosím. Som doktor Diaz-Bressan z kancelárie Comte a spol. Volám vám, lebo ste nás požiadali o stretnutie. Áno, prepáčte, ale myslel som si, že... Nič sa nestalo, takže vám stretnutie potvrdzujem. Áno, o koľkej ma príjmete? Nechali ste u nás svoju adresu. O pár hodín mám rokovanie v tejto časti mesta, takže by som k vám prišiel ja a vy nemusíte k nám vôbec chodiť.
Som vám zaviazaný, pán doktor. Nemáte za čo. Budem tam u vás asi o 3 hodiny. Budem vás čakať, pán doktor, a prepáčte mi moju hrubosť. Nemáte si problémy. Príjemný deň. Aj vám, pán doktor. Preboha živého, Bruno, počúvaj ma. Veď to, čo ti hovorím, nie je žiadna volovina. Hľadáme cenovo prístupnú sériu. Urobme to tak, aby to bolo populárne. Cestoviny Moravia, vášeň každého fanúšika. Tým chceš povedať, že by sme mali farbiť cestoviny? Samozrejme, nie je nič ľahšieho, počúvaj. Cestoviny Boky budú mať jednu stranu modrú a druhú žltú. Cestoviny Fera urobíme rovno zo špenátu a nezávislých urobíme z červenej papriky. Cestoviny Atlanty budú také ako pre Boku, ale povie, že krupica je košer. A vieš, že si teraz uvedomujem, že si vlastne úplne padnutý na hlavu? To je absolútna somarina. Pablo, náklady vyletia natoľko hore, že to bude stratové. Nie, vôbec nie. My pôjdeme prudko hore. Všetko mám vymyslené. Počúvaj reklamu. Je to len približné. Olé, olé, s textom ešte treba pracovať. Olé, olá, čím viac ťa poznám, tým viac rád ťa mám. Cestoviny Pierina majú malo prísad, z nich nemôžeš pribrať. Olé, olá. To je totálna hlúposť, autentická somarina, nezmysel. Nie. Nemá to žiadnu logiku. Počúvaj tú melódiu, spievaj so mnou. Olé, olá. Ahoj, čo je? Niečo oslavujete? Nie, nemáme nejakú oslavu, to sú Pablové nápady. Môžeš mi uhnúť? Moja drahá. Stalo sa, že neuhádneš, čo ti čo? Poviem. Skončila som s prestavbou domov na Riviere. Naozaj? Konečne, miláčik, to je výborné. Ja ti tiež blahoželám, toto treba oslaviť, preto šampusom spečatíme túto krásnu chvíľu. Ty urobíš čokoľvek, len aby si nemusel pracovať, nie? Ale veci len symbolicky omočíme pery, nič viac. Nie. Pochopiteľne, zatriezva máš takéto nápady, nechcem si predstaviť, čo urobíš, keď si vypieš. Možno, že aj ja niečím prispejem. Máme, hádam, ešte jeden dôvod na oslavu, alebo nie? Máš na mysli moju polovičku? Áno, počula som, blahoželám. Ďakujem, je pravda, že si zaslúžim tvoju gratuláciu a ešte aj iných, ktorých meno nemienim vysloviť, ale stačí povedať, že jeden sedí v kresle viceprezidenta jedného z podnikov vyrábajúcich cestoviny. Dobre, blahoželám ti, Pablo, a rozpíde. Ďakujem. V skutočnosti to bola iba usilovná mravčia práca, ale myslím si, že splnila svoj účel. Áno, si naozaj s tým mravec. Prečo si dnes večer nezajdeme niekam a neoslávime to? Jednak to moje a potom to, že Pablo konečne zbalil babu. Ja to podporujem. Je to brilantný nápad, super vynikajúci, priam najlepší za posledných 20 rokov. Mohli by sme ísť niekam na večeru a potom do kina, alebo do kina nie, a potom nie, na večeru. Nie, mne sa nechce. Mne sa nechce nikam chodiť. Nikam. Ale miláčik, nebuď taký. Pre mňa je to veľmi dôležité. Ale miláčik, veď nebuď taký. Daj preč tú ruku. No dobre, tak pôjdeme. Čo robíš? Asi sa mi zasekol kľúč. Taká som unavená, no, že si ani nohy necítim. Tuším, ich ani nemám. Prosím ťa, musíš ma trochu brzdiť, Bernie. Veď sa ťažko nájde taká kreditka, čo problém by toto vydržala. Problém nie je v tom, koľko míňaš, ale v tom, čo si kupuješ. Či to stojí za tie peniaze. Nie je celkom pekná, Bernie. Pozri. No, pekná je, ale myslíš, že je vhodné zaplatiť takú kopu peňazí za niečo také malé? No, veď uznaj, je to len kúsok látky, nič viac. Čo ja viem? Pozri sa na tú farbu, Astri. Myslím si, že je celkom podarená. Mne sa páči. Ale povedz mi jedno, nemáš dojem, že si to trochu prešvihla? Je fakt, že tá sukňa je celkom pekná, ale ako si myslím, že je pre mladšie? Nebuď staromódna, prosím ťa. Je krásna. Dnes sa to tak prísne nedelí, čo je pre aký vek. Môžeš nosiť, čo chceš, ak ti to pristane. Okrem toho, mám teraz 25-ročného frajera, tak ako sa mám obliekať? A čo hovoríš na to cvičenie? Páčilo sa ti? Áno, asi budem chodiť. Nie, naozaj? Áno. Fantastické. Áno, ale prosím ťa, porozprávaj sa s tým odborníkom, veď vieš, že... Áno, samozrejme, hneď zavolám Klaudia a poprosím ho, aby ti pridelil toho najlepšieho prosím trénera. Prosím ťa, keby si mu mohla povedať niečo o mojej situácii, o mojej dlhoročnej sedavej práci a aby mi pridelil niekoho zodpovedného, kto zo mňa neurobi väčšiu trosku ako som. To nie, moja drahá, uvidíš, že budeš... Najlepšie by bola žena. Nič sa neboj, Klaudio sa mi zdá byť ideálny. Budem rada, ak si ťa vezme on. Budeš ako znovu zrodená. Hej. Áno. Pardon. Prosím. Ahoj, Bernarda, tu je Reinaldo. Ahoj. Kto? Ako sa máš? Volám ti, pretože sme sa včera tak zarozprávali, že sme sa nedohodli, kedy mám prísť po teba.
Ja neviem. Čo o 9:30? Vyhovuje ti to? Áno, super. Zajtra o 9:30 som tam. V poriadku, teda zajtra. Čau, zajtra. Prepáč, ale ty máš známosť? Áno. To nie je pravda. Teraz už chápem tú gymnastiku. Počúvaj. Ale preboha, čo si to o mne myslíš? Nie, ty mi vždy pripravíš nejaké prekvapenie. Nie, ako si myslíš, nie. Idem na večeru s Marciou. Marcia, bývalá kolegyňa z francúzštiny. Áno, pamätám sa na ňu, Marcia. No áno. Viem, tá, čo jej vždy bolo zle a stále bola chorá. Väčší hypochonder ako sám Woody Allen. Ja tu nie som nejaká recepčná, hej? Recepcia. Mečita, ako sa máš? Veľmi dobre, a ty? Neviem, či tak ako ty, ale ako si unikám, vlastne bojujem. Počúvaj ma dobre, Rosario. Môžeš si začať pripravovať pekné šaty. A ten parfum, čo máš odo mňa. A na čo? My štyria si vyrazíme. Aký štyria? No ty, tvoj priateľ, môj priateľ a ja. Aký priateľ? Pablito. Ale dnes večer to bude zložité, pretože dnes... Žiadne výhovorky. Dosť námahy ma stálo prehovoriť Bruna. Ešte si budem myslieť, že ste rovnakí. Čo vravíš, Meča? 3 hodiny som ho presviečala, aby súhlasil. Toto mi nemôžeš urobiť, Rosario. No dobre, dobre, teda keď je to tak, no tak pôjdem. Výborne, večer sa uvidíme. No dobre, dobre, ďakujem, hej. Je to možné, pchajú nos do cudzých vecí. No, hneď som mala povedať, že nie. Teraz si musím vybrať medzi horším a najhorším. Alebo zlým a najhorším z toho najhoršieho a vybrať si drahé jedlo. Vraj môj frajer. Tak, ako to vyzerá, Silvana? Je to dobré? Perfektné, Francisco. Áno, áno, áno. Aj, pozri sa, kto sem ide. Nech sa páči. Silvana, tu ti predstavím, jednu pani Katalininu priateľku. Veľmi ma teší. No, vieš, je nemá. Bola tu na tvojich narodeninách, pamätáš? O, nepamätám sa, bolo tu toľko ľudí. Ako sa máte? Áno, dobre, pripravím vám niečo na jedenie. Len sa nehambite, povedz Zelene, aby jej niečo pripravila, prosím. Áno, samozrejme, no. Poďte so mnou, nechajte si vozík tu. Áno, tu nechajte, ja vám s tým potom pomôžem. Ak budem takto pokračovať, budem sa gúľať. Kata mi dáva jedlo, teraz ma napcháva môj otec. Ale môže jedna nemá chudera odmietnúť jedlo? Len poďte. Kto je to? Elena, prosím ťa, Francisco, povedala by si tejto dáme pripravila niečo pod zub. Kto je to a čo chce? Je to Francisková Katalinina priateľka. Bola tu na oslave. Tak dobre, pripravím. Povedz Franciscovi, že sa o ňu postaram, že už jej idem niečo dobré prichystať. Poďte pekne so mnou, prosím, len poďte. Pokojne, pomaličky. Niečo vám dáme, Čo povieš, keby sme začali v tejto štvrti, Sancho? Dobre, tu sme ešte neboli. Možno sa tam nájde nejaký obchodník a bude mať záujem. Jasné, musí niečo kúpiť, lebo nedostaneme žiadnu províziu. Počkajte, pán Bruno mi dal pre vás peniaze, aby ste si kúpili nejaké občerstvenie. Je to naozaj všetko, alebo si niečo aj nechala? Tak už poďme. Čo je? Čo sa ti stalo? Vždy sa tak tváriš, ako by si bola deprimovaná, unavená. Ja už asi viem, čo potrebuješ. Čo také? Potrebuješ správneho chlapíka, čo ti dá dobrú masáž. Ak chceš, môžem ti doporučiť môjho skvelého profesora telocviku. Počuj, nepôjdeme. Jasné, už ideme, ale musím ísť ešte na vecko. Prepáč. Toto je tá správna chvíľa, keď sa vráti, musíme jej to dať. Teda áno, musíme jej to dať. Ver mi, Elena, ak ma nepočúvneš, nič nedosiahneš. Čo ja už môžem dosiahnuť? Dona Francisca. Prestaň tárať. Medzi ním a mnou nikdy k ničomu nedôjde. No áno, k čomu má dôjsť, keď ty si ako márnica? Ty tomu vravíš márnica? Za mojich čias to bola decentnosť. Neviem, prečo sa k tomu tak staviaš. Bojovať o muža to nemá nič spoločné ani s dobou, ani s decentnosťou. Jedno je bojovať a iné je za ním behať ako niekto. Ja ti len jedno vravím, Elena. Ak niečo zmeškáš, nikoho neobviňuj.
Ak si Francisco všimne inú, je to logické, lebo ty mu nič ani nenaznačíš. Ale nevravte. Nič iné mi už ani nechýbalo, len aby sa Elena stala mojou macochou. Človek vypadne na pár dní z domu a už by mu niekto chcel oženiť otca. No, keď sa to tak vezme, Elena je vlastne dobrá baba. Má síce zvláštnu povahu, ale v podstate je to dobrý človek. Čo tu robí tá žena? Nepamätáš si ju? Nie, asi nie. Bola na Siovaniných narodeninách. Áno, už si spomínam. Áno. Ďalší Frankensteinov experiment. Ale prestaňte s tými rečami. Prečo si zakrýva tvár? Nejaký dôvod zrejme má. No, chutilo vám. Tak sa len pokojne najedzte. A keď to všetko zjete, prinesiem vám rybku, výbornú tresku vo vlastnej šťave. Nemáte chuť také dobroty? Ako sa teším, ak niekomu chutí, človek o to radšej potom varí. No čo je? Niečo vám nechutí? Ó, to nie je problém. Prosím, vyberte si sama, vyberte si, na čo máte chuť. Tak, no... No tak, Vary, by ste sa nehambili, len si pokojne vyberte, no, vyberte si. Nechcem, nevidíš, že už nemôžem viac jesť? Áno, vyberte. Nemôžem. Poďme. Počkaj chvíľu. Kým sa dáme do práce, chcem ti niečo povedať. Čo? Že som... Prečo si povedala Veronike to s tým profesorom? Pretože je to sympatický chlapík. Je veselý, usmievavý, nikdy neotravuje, je jednoducho super. Má krásny úsmev, krásne oči, je neskutočný. A hlavne sa ti páči však. Nie, že sa mi páči, očaril ma. Fascinuje ma, zbožňujem ho. Viem si ho predstaviť, je to taký ten typicky odfarbený na blond, opálený, he? Nie, vôbec nie, to s tým nemá nič spoločné. Keby som mala priateľa, bola by som rada, keby bol taký istý ako on. Vážne? No, áno, presne tak. Taký istý, to hneď vidí, že je to zrelý muž a nedá sa ani len porovnať s tými mojimi hlúpými spolužiakmi. Čo je na tvojich spolužiakoch také zlé? Prečo sú hlúpi? Pretože sú... Lebo sú celkom takí istí ako ty. Jediné, čo vás zaujíma, je futbal, baby a somariny. Počkaj, ale nie som hlupák ako tvoji spolužiaci. To sa teda mýliš. Okrem toho, čo si o sebe myslíš. Ak si zaťažená na svojho profesora, nemusíš nabrizgať na mňa, Veroniku i svojho brata. Čo si o sebe myslíš? A teba čo pochytilo? Prestan sa tu nadrapovať. Mám už plné zuby toho tvojho povýšeneckého vystupovania. Myslíš si o sebe, že si viac, ale ty si... Ty si... Čo je, Sancho? Čo ho to pochytilo? Sancho, môžeš sa vrátiť? Odišiel. Už nevládzam. Myslím si, že prasknem a umriem. No tak ako, urobili vám niečo dobré? Dobrý deň. Dobrý deň, ahoj. Tak ako, to je tá pani, čo tu bola minulé. Aha, na Silvaniných narodeninách. Prišla sa trochu najesť, chúďatko, to vieš v tejto zime. To je fakt. Áno, sadnite si, prinesieme vám kávičku. Úbohá žena. Neviem, čím to môže byť, ale mám taký čudný pocit úzkosti. No? Čo na to povieš? Áno, vyzerá to dobre, sami mladí ľudia, nie? To áno. Ahoj, Zlatko, ako sa máš? Ahoj. Ahoj, Bernarda, ako dobre? Ahoj. Že si sa rozhodla prísť. No, presvedčila ma vlastne Dolores. Bolo to dosť ťažké. Vieš, ja mám toľko roboty u nás v podniku, že potrebujem to zo seba občas dostať a nabiť sa energiou. Jasné, urobila si veľmi dobre. Už ste spolu hovorili o tom malom probléme? Nie. No, nebudem sa ti môcť venovať ja, pretože, vieš... Nie, prečo nie? Som plne vyťažený prácou s chlapcami, ktorí sa pripravujú na kulturistickú súťaž. To je teraz naša priorita, vieš? Ale vybral som ti vynikajúceho trénera, uvidíš. Fakt? Áno, vážne. Ale vysvetli mu, že som trochu nemotorná na tieto veci. Ale nie, neznepokojuj sa. Ezekiel sa bude o teba vynikajúco starať. Pôjde od najlepších cvikov k ťažším, pekne, postupne. Nemaj obavy. Dobre. Progresívne cvičenie je základom pre tých, ktorí nikdy predtým necvičili. Privediem ho, dobre? Tak, dobre. Počkajte tu. Dobre. So mnou si možno vôbec neporadí. Len mu dôveruj. Hýbať sa trochu hýbem v rámci možnosti, ale... Nerob si starosti. Stavím sa, že mi prideli niekoho ešte staršieho a pokrivenejšieho, ako som ja. Bernarda, prosím ťa. Sa. Pozri, to je Ezekiel, nechám ťa s ním, tak sa drž, áno?
Ovládaj sa. No, ach, tam je tá strašná gorila, videla si ho, odchádzam. Nie, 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 počkaj, Bernarda, nič sa neboj. S tou gorilou sa ti bude možno dobre spolupracovať. Bernarda? Ahoj, ja som Ezekiel, tvoj osobný tréner. Teší ma. Ach, otko môj, ako ťa ľúbim, ako ťa len ľúbim. Ty sa stále venuješ len tým svojim výpočtom. Keď sa toto všetko skončí, kúpim ti veľkú lupu. Takú, akú má Lautaro, aby si lepšie videl. Dobrý deň. Dobrý deň. Ako sa máš, Kato? Dobrý. Toho si tu nebola. No, ako sa máš? A ty, Francisco? Mám pre teba prekvapenie. Koho to tu vidím? Aké milé prekvapenie. Som rada, že vás vidím. Dobrý deň. Chceli sme na teba urobiť dojem. Elena je pripravila obed, takže žalúdok si už naplnila. Vy vždy chcete na mňa robiť dojem. Kiež by bolo viac takých ľudí. Nepreháňaj, mne to spôsobuje radosť. Nechceš zobrať niečo deťom? Nie, zatiaľ ešte nie. Ako tak vychádzame? Nie. Zastavila som sa, lebo idem navštíviť Hermána. Idem sa na ňo pozrieť. Aspoň na chvíľu vymením Patríciu. Á, to dievča je ako skala. Veru, ideš so mnou? Nie, nemôžem, lebo čakám návštevu, ale pôjdem sám. Dobre teda, nerob si starosti, ja trafím. Ale mne sa zdá, že ta nepôjdeš sama. Nie, naozaj? Chceli by ste ísť so mnou? No tak vidíš, Francisco, aký je ten náš Boh. Ty dáš malú kvapku a pozri, ako nám to vracia. Poďme. Vy ma tam môžete počkať pri dverách, dobre? No, veď uvidíme. Uvidíme, tak poďme. Tranquila, siempre voy a volver. Ya es hora de que entiendas, Catino. Yo te he elegido para siempre. He encontrado el lugar que yo he buscado tanto tiempo y tanta gente. Al fin y al cabo, aquí me tendréis. Ya nada más me queda, traje todo esta vez. Čo, priateľka, máte obavy, že vás odtiaľto vyhodia? Nie, veď ste so mnou. So mnou sa vám nič nestane. Máte, hádam, problémy na ulici. Niekto vás otravuje? Ale mne môžete dôverovať, viete. No, tak radšej už poďme. Čo je? Čo je s tebou? Musíš odpočívať. Odpočívať, Hermán. Už bude dobre. Už je všetko v poriadku. Už ti bude lepšie, vieš? Lekári vravia, že onedlho budeš môcť odísť. Prečo ste vlastne minule plakali? Ja viem. Ste vážne chorá. Skoro budeš zase taký ako predtým. Budeme sa spolu smiať, ako keď si bol zdravý. A budeš po mňa chodiť do práce, aby som niekde nezablúdila. Poviem vám pravdu, že si síce neviem ani len predstaviť, čo vám vlastne je, ale chcem, aby ste vedeli, že nech je to s vami akokoľvek, môžete so mnou počítať. A ja pôjdem všade s tebou. Tak ako vždy. Ale v tejto chvíli mi neostáva nič iné.
len sa na teba pozerať. A mať ťa na diaľku. Aspoň niečo.